Zľavomat spolupracuje s hotelom Aquatermal v Dolnej Strhovej už viac ako 5 rokov a počas tejto doby sa stal jeden z najlepšie hodnotených hotelov v ponuke Zľavomatu. Minulý mesiac predal hotel Aquatermal 10 000 voucher práve cez Zľavomat, no a dnes je ten deň, kedy sa zákazník príde ubytovať, no a my pritom nesmieme chýbať. Vďaka našej dlhodobej a stabilnej spolupráci so Zľavomatom sme sa rozhodli tohto výnimočného zákazníka prekvapiť a veríme, že si pobyt u nás naplno užije. Dobrý deň, hotelová služba. Dobrý deň. Dobrý deň. Pozdravujeme. Môžeme vás na chvíľočku vyrušiť a tak trošku špeciálne privítať? Pani Gabika, slečna Sabina. Dovolte mi, aby som vám oznámil v mene spoločnosti Zľavomat, že ste sa stali 10 000 tým zákazníkom spoločnosti Zľavomat. Vďaka tomu by sme vám radi tento pobyt vlastne v hoteli Aquatermal darovali zdarma. Znamená, že ako doplním, že 10 000 zákazník u nás v hoteli Aquatermal, ktorý zakúpil pobyt. Aby to bol taký komplex od nás, tak také privítanie v mene mojom a celého tímu. Taký malý voucher na hodnotu 100 eur na služby v hoteli Aquatermal, ktoré si verím, že užijete naplno. To sa hovorí prekvapenie. Áno. Tak na zdravie. Na pekný pobyt. Chceli by sme touto formou asi aj poďakovať veľmi pekne Zľavomatu. Vidíme, boli sme veľmi milo prekvapené a keď to takto bude pokračovať s tými prekvapeniami, čo sa týka tohto pohybu, budeme veľmi, veľmi spokojná a šťastná a určite sa sem ešte vrátime. Dolná Strehová, ďakujeme.